Milosť vám a pokoj od Boha nášho Otca a od Pána Ježiša Krista. Amen. Milí bratia, milé sestry, vypočujme si dnešné Božie slovo, ktoré máme napísané v Jánovom evanjeliu 20. kapitole, kde od 11. po 16. verš čítame tieto slova. Mária však stála pri hrobe a plakala. Ako tak plakala, náhla sa do hrobu a na mieste, kde ležalo telo Ježišovo, videla sedieť dvoch anjelov v bielom ruchu. Títo jej povedali: Žena, čo plačeš? Ona im odpovedala: Vzali mi Pána a neviem, kde ho položili. Ako to povedala, obrátila sa a videla Ježiša stáť, ale nevedela, že je to Ježiš. I riekol jej Ježiš: Žena, čo plačeš? Koho hľadáš? Ona si myslela, že je to záhradník, a povedala mu: Pane, ak si ho ty odniesol, povedz mi, kam si ho položil a ja si ho odnesiem. Ježiš ju oslovil: Mária. Ona sa obrátila a povedala mu po hebrejsky: Rabuni, čo znamená majstre. Amen. Milí bratia, milé sestry, veľkonočné udalosti sú nielen dôkazom Božej moci, ale aj našou skúškou. Prijatie skrieseného Pána nemá byť iba nejaké všeobecné vedomie o jeho zmŕtvych staní, ale musí byť aj našim osobným prejavom viery. Už konfirmandi sa učia, že veriť v Boha znamená skúsiť to s ním slobodne, osobne, dať priestor pre jeho pôsobenie a uvedomovať si, že Boh je prítomný aj pri mne v mojom živote. Nebde iba nad celou cirkvou ako spoločenstvom veriacich, ale osobne nad každým z nás. A takouto skúškou si musela prejsť aj Mária. Spolu s Petrom a ďalším učeníkom prišla vo veľkonočné ráno k Ježišovmu hrobu. No našli tam iba prázdne plachty. Kým učeníci sa vrátili domov, aby to oznámili ostatným, Mária zostala pri hrobe a plakala. A práve tu, na tomto biednom a smutnom hrobovom mieste, iste na ňu dopadlo všetko to, čo prežila posledné dni. Takto podobne aj my prežívame chvíle, keď sa pristavíme pri hroboch našich najdrahších a keď ešte viac na nás doľahnú spomienky i smútok nad stratou milovaného človeka. Mária v Ježišovi našla nový život, preto jeho strata bola pre ňu veľkým úderom. Myslela si, že jeho nepriateľom nestačilo, že ho zabili, ale že ukradli ešte aj jeho telo, o čom svedčia aj jej slová: Vzali mi Pána a neviem, kam ho položili. Tieto slová Mária paradoxne adresovala práve Ježišovi, stojacemu pri hrobe, ale ona ho vo svojom smutku nespoznala. Nedokázala v ňom vidieť skrieseného a osláveného Boha. Bola zdesená a myslela si, že stratila aj to posledné, čo po ňom zostalo. Stáva sa, že pri nejakej tragédii pozostali nemôžu nájsť telo svojho príbuzného, keď sa potopí loď alebo sa zrúti lietadlo. Ale nedávno vo februári sme boli svedkami, ako sa v Turecku a Sýrii dôsledkom zemetrasenia tisíce matiek, otcov, bratov, sestier a iných príbuzných navždy stratilo pod sutinami. Koľkí si aj vtedy povedali: Neviem, kde je môj príbuzný, neviem, kde je môj priateľ. A stojac pri Ježišovom prázdnom hrobe, položme si aj my túto otázku. Kde je môj Pán? Viem, kde je Ježiš? Alebo ho neviem nájsť? Ani dnes mnohí nevedia, kde je Kristus. Márine slová "neviem, kam ho položili" sú zvolaním tých, ktorí nevedia, kde majú hľadať pravého Boha. Lebo sa upínajú iba na tento svet a Bohom im je iba to, čo sa dá vnímať zmyslami, márne a časné veci. Sú to tí, ktorí sa ešte nestretli alebo nechcú stretnúť so živým Kristom. Nemajú s ním žiadne zážitky, lebo nedokázali precítiť
vo svojom živote Božiu prítomnosť. Mnohí ho považujú za mŕtvého a preto vo svojom živote bez Krista vidia iba tmu, smútok a beznádej. Naša viera však nie je založená na mŕtvom Ježišovi. Keby to tak bolo, boli by sme ako tí, o ktorých hovorí apoštol Pavol vo svojom prvom liste do Korintu. Ak Kristus nebol skriesený, prázdna je vaša viera. Ak jedine v tomto živote máme nádej v Krista, tak sme najubohejší zo všetkých ľudí. Kristus však žije a preto sa dáva poznať Márii ako živý Boží syn. Obracia sa k nej a oslovujú jej menom Mária. Pán Ježiš pozná každého z nás osobne, veď jeho sa stávame pri krste svetom, keď nás prijíma za svoje deti. Odvtedy nás Pán Ježiš prevádza, neopúšťa nás, hoci sa nám to môže stať. Prihovára sa nám aj vo chvíľach, kedy ho nevidíme, nespoznávame, keď máme pochybnosti, tak ako Mária. Pán Ježiš sa vtedy obracia k nám a dáva sa nám poznať. A presne takýto úzky kontakt so živým Pánom potrebujeme aj my. Na všetkých spoločných stretnutiach, na ktorých je uprostred nás živý Pán so svojím slovom a nádejou. Ale príbeh Márie nám hovorí, aké dôležité je mať aj osobný zážitok s Pánom Ježišom Kristom, so vzkrieseným a živým Pánom. Sú to chvíle, kedy skrze vieru presne viem, kde je Pán Ježiš, že stojí pri mne. Je to jeho dotyk, ktorý je určený iba mne. Je to povzbudenie vtedy, keď ma Boh nenechá padnúť, ale ma dvíha svojou mocnou rukou. Je to pocit jeho láskavého pohľadenia, keď sa nachádzam v beznádeji, osamotená, keď si zúfam. Je to jeho povzbudivé slovo, keď mám z niečoho strach, alebo ma čaká skúška. Je to pocítenie Božej ochrany, keď mi hrozilo nebezpečenstvo. A ja som zažila, že som sa tomu najhoršiemu vyhla preto, lebo Boh ma ochránil a odvrátil od nešťastia. To sú tie momenty, ktoré ma posilňujú vo vedomí, že viem, kde je môj Pán. Milý brat, milá sestra, a ty vieš, kde je tvoj Pán? Mária sa stretla so vzkrieseným Kristom až vtedy, keď sa jej pri prázdnom hrobe osobne prihovoril Pán Ježiš. Ani my sa nemôžeme skutočne stretnúť s Kristom, pokiaľ neveríme, že je skutočne živý a je pri nás. Preto hľadajme živého Ježiša. Živého Boha, ktorý sa nám osobne prihovára a koná v našich životoch. Túžme po kontakte a stretnutiach s ním. Verme, že je pri nás, nie ako mŕtvý Boh, ktorý nám nemá čo dať, ale ako živý Pán. Amen. Pomodlíme sa. Pane Ježiši, v našom živote sú chvíle, kedy ťa nevidíme a nevnímame. Pre bolesť, strach, pochybnosť, nedostatok viery. Ty však aj vtedy stojíš pri nás a preto ťa prosíme, dávaj sa nám poznať. Pomôž nám, aby sme ťa pri sebe videli a vnímali tvoju moc, lásku, milosť a požehnanie. Buď s nami ako živý a mocný Boh, tu v tejto časnosti. A raz sa nám daj poznať aj v nebeskom kráľovstve. Amen. Budeme slúžiť Bohu živému, nechceme slúžiť nikomu inému, lebo náš Boh a len on sám, on je živý. Time.
On est juste